Takže vítajte, moje meno je Astraplay a vítam vás u môjho prvého tutoriálu, kde vám ukážem vlastne novej série a toto bude séria takých návodov na programovací jazyk Bash, čo je mimochodom programovací jazyk, ktorý funguje vo Windowse. V prvom rade si vytvoríme nejaký textový dokument. Ten otvoríme a uložíme ho ako napríklad tutoriál. Pardon, mám zapnutý caps lock. A dáme ho uložiť ako .bat. Toto môžeme nechať tak, to sa nám aj tak zmení. Dáme uložiť, vypneme a odstránime tento blok. Toto programovanie súvisí s tzv. Command blokom, čo je príkazový riadok. Tu ho máme, jak vidíme. Toto je príkazový riadok, inak povedané v češtine, angličtine command block, ktorý sa používa na príkazy vo Windowse, ako sú napríklad shutdown, calc, ktorý vám zobrazí kalkulačku, shutdown, máte tam príkazy, ktoré vám uspia, taktiež aj vypnú počítač a je hibernovať ho dajú, ale to nebudeme rozoberať. Máme tu veľmi drahocenný čas a jak vidíme, vytvorili sme si takúto ikonku, mimochodom toto je Windows 7, funguje to aj vo Windows 8, teda malo by. A keď si spustíme tento tutoriál, tak nám vypíše, že nie je platnou aplikáciou Windows 32, čo majú 64 do 64. Lenže my si to ideme upravovať, tak klikneme na to pravým a dáme upraviť. Otvorí sa nám takýto poznámkový blok. Teraz si ho otvoríme tak, alebo ja to nechám tak. A základným príkazom, ja si to ešte otvorím, keď dovolíte, takýto priečinok, ale na iné miesto, výborne, tak ja si to otvorím cez toto. A tu na to máme. Ja tu mám už nejaké tie projekty a základný projekt je podľa mňa uvítanie, ktoré sa teraz naučíme urobiť toto. Ahoj, toto je skúška a prvý pokus. Toto je zobrazovacie okno. Stisnem niečo a vypne sa mi to. Toto si tu teraz urobíme. Jak vidíte, nie je to dlhý program, je to celkom pomaly, je to celkom krátky program a ľahko sa vytvára. Budem vám popisovať kroky. Na začiatok si tu dáme zavináč. Mimochodom, zavináč sa robí Ctrl-Alt a normálne Včko, alebo Alt-Gr vedľa napravo od medzerníka V. To by mal vedieť každý. Ďalej, tu napíšeme echo, medzera, off. Takto začína vlastne každý jeden program. Je to ako keby niečo štartovanie programu, bez toho by to nešlo. Teraz tu urobíme to zobrazovacie okno command bloku, aby tam niečo napísalo. Ďalším príkazom, ktorý vám vysvetlím, ja si to ešte tak pre náhodu vám urobím napríklad, no neviem, popísal som vám to, áno, tak teraz to necháme tak. A tu napíšeme echo, medzera, ahojte, toto je môj, mimochodom nie môj, ale môj, nepíšte tu diakritiku, nejak nejde to, tomu zobrazuje to proste divné písmenka, napríklad R s dĺžňom, ktoré je obrátené a viete, má to s tým niekedy problémy, čiže napíšeme ahojte, to je môj prvý program. Výborne, dáme bodku. A teraz vám to vysvetlím. Ahojte, toto je môj prvý program. To je text, ktorý sa vám tam zobrazí. A echo popisuje, že vám tam niečo napíše. To je vlastne to echo. Ono vám tu niečo napíše. Echo off je to ako keby zobrazovanie programu, lenže v tomto kontextu je to u nás napísanie. Výborne. Máme základ,
A to je teda toto. Ahojte, toto je skúška a prvý pokus. A teraz si urobíme zobrazovacie okno. Výborne. Zobrazovacie okno je trošku také, no nie je to nič moc. Je to normálne ako u echa, len je to trošku inak vyzerá. Pokračujeme. Napíšeme si MSG, medzera, hviezdička. Hviezdička sa robí na slovenskej klávesnici Shift a vedľa ľavého Shiftu je taká tá ikonka s rovnou paličkou, hviezdičkou a lomené do opačnej strany a endom. AND, hej. Žiadne také, že end, ale AND. Toto dáme, Shift a toto. Ja mám na numerickej klávesnici aj normálnu hviezdičku, čiže tí, čo majú numerickú, majú to rýchlejšie. Takže dáme medzeru, čiže MSG medzera, hviezdička medzera a napíšeme sem. Toto je zobrazovacie okno. Dáme bodku a vysvetlíme si MSG. To už vyplýva z angličtiny message. Je to vlastne aj z angličtiny slovo. To ste mohli pochopiť. No, tak. Je to z angličtiny, lebo Windows používa aj anglické slovíčka. Výborne. A toto je zobrazovacie okno, vám napíše do toho zobrazovacieho okna. Pokračujeme. To je asi všetko. Vlastne, no, toto je všetko z tohoto tutoriálu vlastne, ale ešte tu nám máme jeden závažný krok, ktorý vám bude trebať. To je krok exit. To vám vypne program proste, zobrazí a vypne. Ale to je príliš rýchle. Odporúčam pause. Teraz si to uložíme. Tí, čo vedia, je to Ctrl plus S. Ja to tak robím, ale vám to predvediem takto. Teraz si to môžeme vypnúť a spustiť program. Ahojte, toto je môj prvý program. Press Unikey to continue a toto je zobrazovacie okno. Výborne. Naučili sme sa taký jednoduchý program. Stlačíme medzerník alebo čo chcete a vypne sa to. Tu sme sa naučili taký jednoduchší program. Na budúcom dieli uvidíte sami, čo bude. A aj na konci tohoto videa najskôr. Takže, tu bol pri mikrofóne Astraplay a uvidíme sa pri ďalšom tutoriále alebo ďalšom Let's Play gameplay. Takže, čaute.